účasťou veľkou mierou podieľal na úspešnej implementácii projektu Spojenej školy v Kisuckom Novom Meste s názvom Vzdelávajme a zabávajme sa v Európskej únii. Hlavnou myšlienkou projektu je prebiehajúce predsedníctvo Slovenskej republiky v Rade Európskej únie. Projekt podporilo Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky a získal záštitu predsedu Žilinského samosprávneho kraja a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky inžiniera Juraja Blanára. Martin Sládek sa aktívne nielen zapojil do všetkých projektových aktivít, ale vo svojom voľnom čase sa podieľa na zabezpečení ich bezproblémového priebehu. V poobednejších hodinách spolupracoval so žiakmi a učiteľmi, zabezpečoval výzdobu, technickú podporu a sám si pripravil zaujímavú prezentáciu, v ktorej prezentoval školu i európsky projekt. Martin je príkladom a inšpiráciou pre mladých ľudí, žiakov zo školy i okolia. Bez jeho nezištnej pomoci, kreativity, dynamického a aktívneho prístupu by úspešná implementácia tohto projektu nebola možná. Takže aj my ďakujeme, Martin. Neviem, či ste si všimali Martina, on sa tak pozeral, ako keby sa ho to netýkalo, tak dozadu som tam pozrel bokom a tak. Martin, ty sa teda venuješ a skúmaš, ako by to mohlo v tej Európskej únii fungovať. Aké máš tie ambície? Lebo z takej pozície napríklad prezidenta, premiéra tejto republiky alebo europoslanca, ktorá taká pozícia by možno bola najlepšia, aby si mohol zmeniť svet ešte k lepšiemu? Teraz ho už meníš, gratulujeme k oceneniu, ale ešte ktorá taká pozícia by sa ti najviac hodila? Viete čo, no ja si myslím, že každý človek vlastne na Slovensku môže zmeniť niečo v tej vlastne modernej dobe. Nemusí byť prezident alebo premiér, napríklad stačí, keď ste obyčajný žiak na nejakej strednej škole alebo vysokej škole. Ja som presne vedel, že to budú len skromní ľudia. Ďakujem pekne. Takže Martin Sládek, prvý ocenený. Ďakujem pekne pani Darinke Čierníkovej.